4 deti bojujúce s časom a celé Slovensko bojujúce o ich životy. Ich čas do podania život zachraňujúceho lieku sa kráti. Každý chceme na zdravie dieťa. Pomôžme im. Ale hlavne, oni majú niečo vymyslené práve pre Števku a jej malú dcérku. Tak ja idem teraz horza po Slovensku. A ja som v trenčanských Bohuslaviciach a idem za malým hrdinom Alexejom. Jemu sme robili veľkú televíznu zbierku asi pred pol rokom na veľmi drahý experiment. Nám v podstate potvrdili, že náš Alexejko má spinálnu muskulárnu atrofiu najťažšieho typu. Prognózy sú, že deti sa nedožívajú ani 2 rokov, keďže im zlyhá dýchanie a neudýchajú to. V Amerike existuje liek, ktorý môže pomôcť. Áno. To je jednorazové podanie? Áno, jednorazové. 2 milióny. 2 milióny liek. Že to sa nedá dať dokopy, že to si človek ani nedokáže takú sumu predstaviť, čo to je za sumu. Toto je to. Asi najhoršie obdobie. Čo bolo na jar nepredstaviteľné, i vďaka 7. nebu sa stalo realitou. A Alexej mohol podstúpiť veľmi nákladnú liečbu. A ako to vyzerá u Alexeja doma po pol roku? Andrea, ahoj! Ježišmária, ja ťa vidím. Vyzeráš oveľa spokojnejšie ako pred tým pol rokom. Vidio, to čo je toto? Juro, ahoj, seru starky, čau, nazdar, ahoj. Ježišmária, Alexej. To je veľký chlapisko, to ti poviem teda. Veľký. Teraz je plné života. Toto je úžasné. Prosím ťa, Alexej bol vtedy vlastne v stave, kedy ja viem, že nôžky boli úplne nemohúce a jedna ručka bola tiež úplne nemohúca, nie? Presne tak. Je to také šťastie, no, keď ho človek vidí, že je plný života, že sa smeje, že chce rozprávať, že sa chce hrať. Ježiš, energiu má, nemá energiu, nevydáva energiu len na dýchanie, ale... Pozri. Jej. Jej. My sa dnes snažíme pomôcť malej Livinke. Ty asi poznáš prípad Livinky. Poznám. Vieme, aké to je, no. A keď vám ubieha proste roky života toho dieťaťa pred vašimi očami a neviete mu pomôcť. A proste preto sme sa rozhodli, že to chceme ju podporiť a chceme, aby sa to teda podarilo, aby aj jej bolo umožnené mať lepší život. Mohli by sme sa s ňou teraz spojiť? Stevi! Čau, ahoj! Ahojte! A poznáš týchto ľudí? Ja viem, čo prežívaš. Viem sa vcítiť do tvojej situácie. A je to strašné, keď sa musíš pozerať na Livku a nevieš jej pomôcť. Keďže my sme mali to šťastie a že nám nejaké tie peniažky teda ostali na tom našom transplantnom účte. A tak ako my sme dostali šancu na lepší život získať pre Alexeja, takže Livka presne takúto istú šancu dostane. Tak my sme sa ako rodina rozhodli vám na ten liek prispieť finančnou čiastkou 100 000 eur. To je niečo neskutočné. Veľmi, veľmi pekne vám ďakujeme. Ja viem, ako ste usilovne tie peniažky zbierali pre Alexeja a... Viem, že je aj úžasné to vidieť, čo teraz dokáže. Je naozaj úžasný. Aj vy. Ďakujem veľmi, veľmi pekne za Livinku hlavne a verím, že aj jej to pomôže. A že sa nám náš cieľ podarí splniť. Alexej súhlasí. Áno. Ďakujeme. Kde je Livy? Ahoj! Vďaka 7. nebu a následnej liečbe sa život zmenil aj
malej Amélie. Jednu sekundu je v poriadku a o sekundu už nemusí byť. Stalo sa nám to aj minule, keď sme cvičili, napríklad bola odpojená a jej pri cvičení hoci kedy môže zabehnúť slinka a začne sa dusiť. To je život strachu. V noc, deň, stále, 24 hodín. Dúfali sme teda, že štát preberie nejakú tú zodpovednosť a teda, že nám pomôže v tomto neľahkom boji. Nestalo sa. Ale my potrebujeme 2 milióny. 2 milióny, presne tak. To je stále ako keby veľmi vzdialené číslo. Stále myslím na to, čo keď v podstate to nedosiahneme. Našťastie táto neistota pominula a liečby sa dočkala aj malá Amélia. Po pol roku sa teda vraciame späť do dedinky Horné Saliby. Hľadať prísľub, ako pre zmenu pomôcť ťažko chorej miliónovej Lívii. Juri, serus môj, jak? Nazdar, ahoj, čaus. Ježišmaria. No čaute, ahojte, Marcelka, ahoj, Marcelka, ťa, čau, si vás, čau, Bože, radi vás vidíme. Čau. Amélka. Super. Toto je čau, áno? To je čau. No dobre. A my môžem, Mikiki, pre teba? Áno. Ako povieš ďakujem, pošleš posinku Vilovi? Tak. Posilnila sa úplne vo všetkom. Tak naozaj ten progres u nej, aj keď to možno takto naozaj na prvý pohľad není badať, ale u týchto SMA detí je každá drobnosť veľmi veľkým krokom. Momentálne sme v takom stave, že do obeda je odpojená, 2,5, alebo predčerom sa nám podarilo 3 hodiny. Aj 3 hodiny. Kuse, lebo zvládala úplne v pohode. To je vážna vec, pre Boha 3 hodiny už. Po obede takisto, ale je schopná sa pretočiť z jednej strany na druhu, čo predtým absolútne nebolo v podstate ani predstaviteľné. Takisto z času na čas si dokáže sporadicky prehltnúť a cvičíme to takisto pri každom jednom jedení. Takže sú tam strašné pokroky. Je to pre nás, dá sa povedať, malý zázrak. Vy, viem, že ste sa dozvedeli aj o prípade malej Lívie, že? Áno, nám ten príbeh tiež až strašidelne pripomína ten náš. Vy chcete urobiť jedno gesto, ktoré ja vnímam s neuveriteľnou pokorou a veľkým obdivom smerom k vám. Vy jej chcete vlastne prispieť na zbierku, na ten, teda tiež ten génový liek, na tú experimentálnu liečbu? Tie peniaze sme dostali preto, aby pomohli ťažko chorému dieťaťu a aby pomohli zachrániť život našej dcere a následne, aby jeho pomohli skvalitniť. Tie peniaze sa skladalo neskutočne veľa ľudí. To bolo také neskutočné gesto a taká sila lásky, ktorá sa voči nám dala, ktorú nejde proste neposlať ďalej, keď vidím, že niekto potrebuje viac ako my momentálne. Ide totiž to o život. Ježišmaria. Čau, Števi. Ahojte. Števka. Je nám cťou vidieť ťa takto a... Boli sme pred pár mesiacmi vo veľmi, veľmi podobnej situácii. Vieme, ako ťažko sa ti kráča, ako sa ti dýcha ťažko každým jedným dňom. A preto dovol nám... aspoň trošku prispieť ti a pomôcť ti k tomu vysnívanému cieľu. Veľmi radi by sme ti prispeli z nášho transparentného účtu 30 000 eur. Ďakujem za pomoc, za podporu, za všetko. Je to od vás veľmi krásne gesto, aj napriek tomu, že samotná Amélia ešte liečbu neukončila, lebo... Ak to hovorím podaním lieku, sa liečba nekončí pre naše deti. Bude to ešte dlhá cesta, ale ja verím, že vy ju s vašou pokorou zvládnete. Ste naozaj úžasní a ďakujeme vám za tento krásny príspevok. Takže držíme vám naozaj veľmi silno. Naozaj veľmi pekne ďakujem. Sme len v rozbehnutom vlaku. Ešte ho teda len rozbiehame. Majte sa pekne, pozdravujeme na východ a vidíme sa, počujeme sa, sme v kontakte. Držte sa. Ahojte. Ahojte. Ďakujem.
vlastne všetkým tým podporovateľom Livinky, ktorí len chcú jedno, to je vlastne to, čo chcem ja, aby Livinka žila.